21. apríl, na programe sú krátke správy. Poslanci v Národnom parlamente Srbska začali dnes nové zasadnutie venované témam o zmenách a doplneniach v rozpočte na rok 2021. Na rokovací program bol súrnym postupom zaradený bod o realizácii tretieho balíka finančnej pomoci občanom a hospodárstvu. K návrhu o novele zákona o rozpočte na tento rok sa vyjadril minister financií Siniša Mali. Podľa revízie rozpočtu Srbsko vyčlenilo 4 miliardy dinárov na pomoc srbským občanom na Kosove a Metohii, uviedol riaditeľ úradu pre Kosovo a Metohiu Petar Petković. Vysvetlil, že peniaze sú určené na finančnú pomoc občanom, ale aj na kapitálové projekty, ako je napríklad budova univerzity v severnej časti Kosovskej Mitrovice, nová nemocnica v Gračanici či na rekonštrukciu klinického centra Kosovská Mitrovica. Prezident Aleksandar Vučić 26. apríla pracovne navštívi sídlo Európskej únie, dozvedá sa Tan Yuk zo zdrojov v Bruseli. Cieľom jeho návštevy a početných plánovaných rozhovorov s najvyššími predstaviteľmi Európskej únie bude urýchlenie eurointegrácie Srbska. Vučić do Bruselu pocestuje na pozvanie šéfa diplomacie Josefa Borela a spolu absolvujú pracovný obed. Vučić má ďalej na programe aj stretnutie s predsedničkou Európskej komisie Uršulou von der Leyen, či s komisárom pre rozšírenie únie Oliverom Varchejom. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová hovorila prostredníctvom videolinku s vedúcim misie Medzinárodného menového fondu Jánom Kesom Martejnom o novej poradenskej dohode, ktorá bude podpísaná s touto medzinárodnou inštitúciou a bude zameraná na realizáciu a dokončenie štrukturálnych reforiem a na zachovanie fiškálnej stability. Premiérka informovala vedúceho misie MMF, že v prvom štvrti roku tohto roka sa dosiahli lepšie výsledky, ako sa plánovalo v rozpočte na rok 2020. Vzhľadom na to sa očakáva, že Srbsko dosiahne plánovaný ročný rast vyšší o 6%, najmä vďaka veľkým kapitálovým projektom a investíciám do infraštruktúry, poznamenala Ana Brnabičová. Občania Srbska budú oslobodení od platenia cestného mýta od 15. júna do 15. augusta, a to v Severnom Macedónsku, ako znak vďaky Macedónska Srbsku. Vyhlásil to minister zdravotníctva Severného Macedónska Venko Filipče. Povedal to v Belehrade na konferencii so srbským ministrom zdravotníctva Zlatiborom Lončarom, s ktorým sa dohodli na strategickom partnerstve týkajúcom sa objednávok očkovacích látok z inštitútu Torlak. V rámci medzinárodnej akcie sprísnenej kontroly merania rýchlosti v doprave, ktorá sa koná v 30 európskych krajinách a ktorú organizuje Roadpol, sa aj v Srbsku odnes koná táto tradičná každoročná akcia známa ako Speed Marathon, kedy sa na cestách meranie rýchlosti kontroluje 24 hodín bez prestávky. Tomislav Petrovič z Agentúry pre bezpečnosť v doprave spresnil, že počas následujúcich 7 dní budú dopravní policajti non-stop v teréne. Ďalej informoval, že tohto roku doteraz zomrelo na cestách o 20 ľudí menej, než tomu bolo vlani za rovnaké obdobie, a ďalej povedal, že od 1. januára na srbských cestách prišlo o život 45 chodcov, medzi ktorými boli aj 4 deti. V očkovacom centre v priestore Pazovských bazénov zajtra prvú fázu očkovania podstúpi vyše 300 spoluobčanov. V predpoludnejších hodinách sú pozývaní ľudia na preočkovanie, popoludnie na programe prvá fáza vakcinácie. Vo štvrtok a piatok bude záujemcom k dispozícii ruská očkovacia látka Sputnik V a zajtra sa očakávajú nové zásoby aj vakcín Sputnik, aj Pfizer-BioNTech, dozvedá sa RTV Stará Pazova z Domu zdravia. Masové očkovanie bez pozvánky sa nebude realizovať. Dom zdravia každodenne prijíma zoznamy z e-úpravy a očkujú denne veľký počet pozvaných občanov na základe týchto zoznamov. Aktuálne situácia v našej obci je pokojná. Za posledný deň zaregistrovaných 23 novonakazených a 435 aktívnych pacientov. Zajtra sa o 19. hodine v divadle v Starej Pazove začína predstavenie, v ktorom sa predstaví známy juhoslovanský herec Zijah Sokolovič zo Sarajeva. Jeho hra sa volá Vpravo vľavo herec a ide o interaktívnu monodrámu, v ktorej herec bude priamo sa kontaktovať aj s publikom. Vstupenka stojí 500 dinárov a kvôli epidemiologickým opatreniam je maximálna kapacita 150 divákov.
Členovia umeleckého združenia Nová Pazova spolu s priateľmi organizujú 7. veľkonočnú výstavu, ktorá má názov Ešte tu budeme. Výstava bude otvorená zajtra o 19. hodine v galérii Kultúrneho centra v Novej Pazove. Návštevníci budú môcť vidieť práce 49 maliarov a sochárov. Okrem umelcov na vernisáži budú aj speváci zo skupiny Kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva. Výstava bude otvorená jeden mesiac a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia oznamuje užívateľom vody, že odstávka vody, ktorá bola plánovaná na 20. apríla v pracovnej zóne v Novej Pazove od kruhového objazdu smerom na Staré Bánovce, sa z technických dôvodov nekonala, no práce sa budú konať zajtra 22. apríla v čase od 9. do 14. hodiny, takže v tom čase bude odstávka vody, aby sa potrebné práce na vodovodnej sieti dokončili. Všetky bližšie informácie občanom poskytnú na čísle 02. 2-3-2-1-2-6-5. Tamara Grčičová, žiačka Staropazovského gymnázia Branko Radičevič, sa stala víťazkou Srbska v karate v kategórii do 53 kg. Na štátnej žiackej súťaži preukázala absolútnu dominanciu a stala sa majsterkou Srbska medzi študentmi. Školské majstrovstvá Srbska organizovala Rada školského športu Srbska a Karate federácia Srbska v Belehrade v športovom centre Voždovac na Banici. Vo štvrtok polooblačno, ráno viac slnka, ďalej počas dňa prevažne oblaky, hodnoty na teplomery v rozmedzi od 5 do pekných jarných 20 stupňov. Slabší vietor bude fúkať z juhozápadu. A ešte meninové gratulácie. Dnes oslavuje Želislav, zajtra má meniny Vojtech a Svetomír. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.